Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, keď som si napísal, alebo začal som si písať svoj príhovor do tejto rozpravy, tak som si dal na úvod otázku, že čo je to lex konsolidácia, ako sa hovorí v tom slávnom filmovom výroku, muška je jenom drahá. Tak povedzme si to tak, ako to je, sú to vyššie dáne a odvody, je to veľký národný presun zdrojov z druhého dôchodkového piliera, alebo ako moja kolegyňa Simona Petrik povedala, veľký národný lup, plus je to odpísaný deň ústavy, pričom teda v sekulárnom štáte by som mal aj iných adeptov na zrušený deň pracovného voľna alebo pokoja, ale tak to môžeme nechať na inú debatu. Tak ako to vnímam ja môjim pohľadom, tak lex konsolidácia je spálená budúcnosť, pretože táto koalícia berie domácnostiam peniaze, aby im tými istými peniazmi preplatila faktúry za energie. A bude to celé stáť 1,25 miliardy eur. A prečo o tom hovorím, je, pretože pôjde o najdrahšie sociálne opatrenie v budúcom roku, alebo teda iba do momentu, kým koalícia nevymyslí ešte niečo drahšie, čo by sa hodilo do prezidentskej kampane, napríklad samozrejme transparentne. No a teraz si povedzme, že prečo dotovanie energií je nie že zlý, ale je to priam príšerný plán. Je to príšerný plán, pretože pomoc s cenami energií bude určená všetkým bez rozdielu plošne. A touto plošnou podporou bude vláda najviac podporovať tých, ktorí najviac plýtvajú, čiže najbohatších. Ministerka hospodárstva Denisa Saková síce povedala, že citujem, keď je energetická kríza, bazény a vyhrievanie výriviek musia ísť bokom, avšak zároveň priznala, že vláda nemala dostatok času na to, aby dokázala lepšie odfiltrovať veci. Vraj nastavením adresnejšej pomoci sa bude zaoberať niekedy v budúcnosti. Pričom, a to opakujem, o adresnej pomoci je tu reč, odkedy sa začala energetická kríza a to už budú 2 roky. A dovolte, aby som z tohto miesta pripomenul, že my v Progresívnom Slovensku kontinuálne rozprávame o potrebe adresnej pomoci. A pripomeniem tiež, že tým predchádzajúceho ministra hospodárstva Petra Dovhuna navrhol, aby dotovaná cena pre domácnosti platila v prípade plynu na prvých 80% spotreby, pričom za základ by sa brala spotreba domácnosti v roku 2021. A niečo podobné už skôr pri elektrine navrhoval aj jeho predchodca pán Richard Sulík. Ďalšou možnosťou môže byť napríklad tlmený nárast ceny, ktorú by vláda dotovala iba čiastočne. Čo vláda ale robí týmto helikopterovým rozhazovaním peňazí je, že odsúva zdražovanie energií o ďalší rok. A pokojne to môžeme teraz dať aj na stávku, môžeme sa staviť, že takto o rok, keď teda vesmír dá a my sa tu pri rovnakom plus minus zložení v mentálnom a fyzickom zdraví stretneme opäť, tak takto o rok budeme opäť riešiť to isté. Čo s tými energiami urobíme? Či energie plošne a draho budeme dotovať, alebo teraz čoho ich budeme dotovať, lebo tak znie otázka, že či príde konečne aj na pivo a víno, alebo za vlast padnú faktúry, alebo ďalší sviatok, alebo ten nárast cien energií vláda prenesie na domácnosti tak, ako sa to stalo vo väčšine štátov Európskej únie. Ja len chcem pripomenúť, že slovenské domácnosti už teraz platia jedny z najnižších cien v Európe. Z okolitých krajín viac dotuje ceny plynu iba Maďarsko a tým je vlastne povedané viac ako dosť. Odhliadnuc od toho, že táto vláda oberá o budúcnosť svojich vlastných občanov a svoje vlastné občianky, konkrétne teda dnešné produktívne ročníky, oberá o budúcnosť tiež ďalšie generácie. Pretože dotovať plyn v čase urýchľujúcich sa klimatických zmien je jednoducho doslova do písmena harakiri. Čo potrebujeme je prestať dotovať fosilné palivá, ktoré sú prapôvodcom klimatickej krízy. Namiesto dotovania fosilných palív potrebujeme definíciu energetickej chudoby a všetci dobre vieme a hádam si to aj uvedomujeme, že na Slovensku s ňou máme veľký problém. Plus potrebujeme nájsť podporné nástroje na jej riešenie. Ak dovolíte, opriem sa teraz o expertný tím Združenia budovy pre budúcnosť, ktorý vypracoval analýzu, ktorá priniesla naozaj veľmi zaujímavé dáta, ktoré chcem, aby tu dnes odzneli. Tieto dokazujú, že cena plynu môže rásť, ak je byt či dom dostatočne obnovený a v tom prípade domácnosť nárast cien nepocíti alebo ich aj finančne zvláda. Práve toto je tým zvihnutým prstom pre vládu, ktorá by mala možnosť
nezastropovať ceny plynu, využiť alebo dať priestor reálnym cenám rásť a pripustiť teda ich navýšenie. Toto by totiž to znamenalo, že domácnosti by mali reálnu motiváciu na obnovu svojho bývania. A zároveň štát by ušetrené peniaze vedel lepšie investovať do dotácií na obnovu domov, či na rekonštrukciu a obnovu bytov. A to, hádam sa, zhodneme, že môžeme považovať za win-win situáciu. Takto vláda sanuje ceny a tým pádom aj mizne ten najmenší cenový impuls, čiže mizne aj reálna motivácia realizovať opatrenia na zníženie spotreby energií. Väčšina slovenských domácností pritom aktuálne býva v energeticky neefektívnych budovách, v ktorých je veľká časť energie spotrebovaná úplne zbytočne. Len 20% starších rodinných domov a 60% bytových domov na Slovensku je plne zateplená. Je dátovo podložené, že dlhodobé plošné cenové stropy prakticky dotujú nadspotrebu a pri potrebe konsolidácie verejných financií sú v takejto miere do budúcna jednoducho neudržateľné. Zároveň podpora spotreby, respektíve nadspotreby, ide priamo proti záväzkom v oblasti znižovania spotreby plynu a ide teda vlastne tiež proti záväzkom znižovania produkcie skleníkových plynov či emisií prachových častíc, ktoré znečisťujú naše ovzdušie. A verím, že nikomu v tomto pléne nemusím opätovne pripomínať, aká otrasná kvalita vzduchu je na Slovensku a že nám priniesla už nielen žalobu od Európskej komisie, ale zároveň, že súčasné koncentrácie PM2,5, PM10 a oxidu dusičitého vedú k tisíckam predčasných úmrtí ročne. Ale späť, na zdravie, späť ku hĺbkovej obnove budov, pretože tá je dokázateľne účinnou obranou pred nárastom cien zemného plynu. Komplexná obnova totižto domácnostiam dokáže znížiť náklady na zemný plyn o tretinu, a to je v prípade plného premietnutia trhových cien. Mám tu pár kalkulácií. Pri stredne rozsiahlej obnove, pri ktorej by došlo len k výmene okien a ku zatepleniu fasády, by náklady ostali rovnaké. Realizácia menej náročných opatrení ako výmena okien a zateplenie strechy dokáže zabezpečiť, že pri náraste ceny o 30% by domácnosť taktiež nepocítila žiaden nárast svojich nákladov za zemný plyn. Odborníci a odborníčky na obnovu budov potvrdili, že istá miera dotovania cien energií v budúcom roku je zrejme nevyhnutná. Ale, to je dôležité, existuje tu enormný priestor na zvýšenie adresnosti pomoci alebo na čiastočné uvoľnenie nárastu cien energií, napríklad na úrovni 30%. V prípade, ak by sa cenové stropy uvoľnili v takomto rozsahu, štát by ušetril 320 miliónov eur na cenových stropoch za zemný plyn pre domácnosti. Vláda by takto mohla úsporené verejné prostriedky použiť na masívne posilnenie podpory úspor energie pre domácnosti, napríklad prostredníctvom existujúcich programov Obnov dom, Obnov dom Light alebo Zelená domácnostiam, či v rámci podpory zo štátneho fondu rozvoja bývania. Pomocou tejto sumy by bolo napríklad možné pomôcť 43 tisíc domácnostiam výmenou okien plus so zateplením povaly, pričom tieto domácnosti by 30-percentný nárast ceny zemného plynu vôbec nepocítili. Do verejného rozpočtu by takáto investícia zároveň priniesla vďaka daniam, odvodom a úspore na cenových stropoch až 116 miliónov eur. Tu teda hovoríme o vytváraní nových ekonomických príležitostí, nových pracovných príležitostí, o zelenom prístupe na jednej strane a o zvyšovaní energetickej efektivity na druhej strane. A aby som to teda zhrnul, jednorazové investície do úsporných opatrení, akými sú napríklad zateplenie, výmena okien, modernizácia vykurovania a podobne, zabezpečujú kontinuálne zníženie spotreby energií a výdavkov na energie každý ďalší rok. Zatiaľ, čo náklady na cenové stropy predstavujú každoročný výdavok pre štátny rozpočet a záťaž teda na štátny rozpočet. Opäť, existujú na to dáta, vychádzajúce z dobrej praxe. Úsporné opatrenia dokážu pomôcť zabezpečiť výrazné zníženie nákladov na energie domácnosti a na to aj pri plnom premietnutí trhových cien energií. Pozdravie. Vhodným riešením je preto využiť kombináciu poprvé čiastočného a postupného uvoľnenia cenových stropov, napríklad o 30% v roku 2024, čo by znížilo náklady štátneho rozpočtu na cenové stropy. Po druhé, masívnejšie podpory obnovy rodinných a bytových domov, ktorej výsledkom je zníženie spotreby energií domácnosti, a to v rámci spomínaných programov Obnov dom, Obnov dom Light, Zelená domácnostiam a ŠFRB. Po tretie, opäť pripomínam potrebu adresnej pomoci najzraniteľnejším domácnostiam, a to v rámci cenových stropov či podpory realizácie úsporných opatrení. Takýto mix je
plne v súlade s programovým vyhlásením vlády, v ktorom vláda navrhuje aj naďalej uplatňovať komplexný systém kompenzácie cien energií, avšak ako súčasť tohto riešenia taktiež navrhuje akcelerovať a prehlbiť mieru obnovy bytových domov s použitím nových stimulačných prvkov. Čiže ak by sme mali niečím domácnosti motivovať, tak by to malo byť víziou energetickej úspory a energetickou efektivitou, ktorá je nielen hospodárna, ktorá je nielen environmentálne, ale aj zdravotne benefitná. A tiež by bolo podľa mňa úplne fér domácnostiam na rovinu povedať, že štát donekonečna ceny stropovať nemôže a preto by do budúcna mali jednoducho čakať o to väčší cenový skok. Na to treba jednoducho ľudí pripravovať. Ale chápem, že vo volebnom a v predvolebnom roku sa to asi do retoriky nehodí. Tiež chápem, že možno teraz niekto bude oponovať predpoveďou priemernej inflácie v budúcom roku. Iba pripomeniem, že ministerstvo financií ju znížilo na 3,2% a že vláda počíta s tým, že Slováci a Slovenky sa vďaka dotovaným energiám, cenám energií vrátia do obchodov, čo potiahne rast ekonomiky. No ale tu chcem zopakovať, že toto je jednoducho krátkodobé videnie sveta. Dotovanie cien plynu a energií ide priamo proti zodpovedným environmentálnym politikám v časoch klimatickej krízy. Táto vláda spaľuje peniaze ľudí v plynových kotloch. Táto vláda spaľuje budúcnosť nás, aj budúcnosť ďalších generácií. Ak toto nestačí, tak skúsim to povedať inak, možno to bude lepšie zarancované. Táto vláda spaľuje svoju vlastnú krajinu a na spálenej krajine nie je biznis. Na to by táto vláda mohla počúvať. Ďakujem za pozornosť.